Opa! Ahojte! Vítam vás na mojom kanáli eFanatik a mám tu pravdepodobne jednu z najlepších, najväčších a najťažších beští, čínskych beští, ktorú som kedy testoval. Je to 72V systém Engvad X1 Max s maximálkou niekde na úrovni písaných 90 až 100 km za hodinu a ja som sa rozhodol, že to kvôli vám preverím, ako sa mi bude na tejto kolobežke jazdiť. Nielen na asfalte, ale aj v teréne, pretože kolobežka, aj keď neviem prečo, je jednoducho obutá na terénnych pneumatikách. Možno, že ste si všimli, že konštrukcia vychádza zo známej kolobežky Zero 10X, ale toto je na steroidoch. Je to 52 kg, máme tu 8 kW výkon a ja verím, že vás bude táto kolobežka nesmierne zaujímať. Takže začíname. Engvad X1 Max mi prišlo z európskeho skladu populárneho e-shopu Banggood. Veľmi pekne ďakujem za možnosť otestovať túto mašinu. Ak vás zaujala táto 72V kolobežka, odkaz a aktuálny kupón nájdete v popise môjho videa, takže sa určite na to pozrite. Pozrite sa na to, ja mám 1,90 m aj s týmito teniskami a kúkajte, aká je tá kolobežka obrovská. Je mi prakticky po prsia, to je dosť veľa. Pozrite sa na to, aká je túto masívna tá stredová tyč. Akože je to naozaj kus, povedal by som, kvalitného železa, hliníka, alebo čo to je. Samozrejme, sú tu nejaké veci, ktoré mi proste vadia, ale to je na všetkých Engvadoch, o tom vám porozprávam v tomto alebo v nasledujúcom videu s touto kolobežkou. No a poďme sa teraz spolu pozrieť na to, ako to vyzerá vo vnútri, aké sú základné a hlavné parametre tejto kolobežky. Už keď som to odbaľoval, vedel som, že to bude mohutná kolobežka. Pozrite sa na tú stredovú tyč, aká je masívna. A aj to upínanie stredovej tyče. Je to ako Zero 10X na steroidoch. To bude určite ťažké. X1 Max je naozaj veľká kolobežka. Celková dĺžka je 140 cm a výška až 142 cm. No ale pre mňa je dôležitejšia výška od našľapu k riadidlám a tá je 108 cm. Dosť. Pozrite sa na tú masívnu stredovú tyč, z ktorej vystupujú riadidlá, ktoré mohli byť o niečo širšie, majú necelých 70 cm. Na našľape je pomerne dosť miesta, no je trošku vidieť, že šírka je menšia ako pri C1 Max. Vo vnútri sa nachádza 28,6 Ah batéria pracujúca na 72V systéme a výkonné 2x46 A ovládače. Kolobežka je obutá na 11-palcových terénnych bezdušových pneumatikách, ale osobne by sa mi tam viac hodili cestné pneumatiky. Papierovo kolesám dominuje výkon až 2x4000 W. Trošku nerozumiem, prečo sú na tak výkonnej kolobežke len 140 mm kotúče, ale na druhej strane je tu intenzívne škálovateľný e-brake, možno preto. Tlmiče tu máme hydraulické, aj s pružinou, ktorú si môžem pritiahnuť, ak by sa mi zdala kolobežka moc mäkká. Opäť raz detail na neskutočnú hrúbku stredovej tyče a detailný pohľad na obrovský klemp. Nezaškodí možno aj ukázať, ako sa kolobežka sklápa. Trochu pracnejšie ide vysunúť ten istiaci klem nahor, ale potom si to už len opriem a môžem ho posunúť. Nie je to ľahká kolobežka, váži 52 kg, no ale materiálu je tam ale dosť, no. Vpredu máme dvojicu svetel. Nepodarené Angelové svetla, ktoré nemám rád. Svietia na hovno a pod nimi sa nachádza také netypické LED svetlo s dvoma odtieňmi bielej. Spolu je to celkom solidná viditeľnosť, ale mohlo to byť o niečo lepšie poriešené. Čo je ale špecialita Engvadov je aj predné brzdové svetlo. Som rád, že smerovka je aj vpredu a má zvukové oznámenie. To je super. Ale druhou špecialitou Engvadov je, že keď mám zapnutú smerovku a brzdím, tak prestane smerovka preblikávať, lebo svieti z jednej ledky aj brzdové svetlo. Zaujímalo by ma, kto toto vymyslel. A takto tie červeno-biele Angel aj svietia spredu. Toto by vôbec nemalo byť prípustné, ale celkom sa mi pozdávajú tieto bočné ledky. Práve toto mohli byť smerovky a ešte dynamické k tomu. Nuž a takto vyzerá rozloženie kokpitu. Nebojte sa, displej nie je tak poškriebaný ako vyzerá, je tam ochranná fólia. Pri všetkých Engvadoch je známe odomýkanie na NFC kartu, kde sa nám objaví veľký a farebný displej. To pípanie pri smerovkách je pekne výrazné, to sa mi páči. Svetla majú iba jeden režim, čo je škoda, ale poďme sa pozrieť na jazdné režimy, tie sa dajú nastaviť v P nastaveniach na 3 alebo 5. Odpustite to šúchanie kotúča pri zadnej brzde, trošku som bol lenivý to vycentrovať. Kolobežka má neskutočný výkon, za čo vďačí svojmu 72V systému.
Chcem vám ale ukázať efektné zablokovanie kolobežky na 25 km/h. Stačí dvakrát rýchlo po sebe stlačiť vypínacie tlačidlo. Budeš počuť jemné pipnutie a kolobežka je zablokovaná. Ak tento limit chceš vypnúť, musíš vypnúť kolobežku, potom stlačiť a držať brzdu a plyn zároveň, zapnúť kolobežku a ukáže sa ti chyba E2. No a stále držíš a držíš cca 5 sekúnd, no a hotovo. Limit naspäť odblokovaný. A toto sú P nastavenia. Dostaneš sa tam s tlačením a držaním tlačidiel plus a mínus. Nastavení nie je veľa, ale fungujú. Presne je to popísané v návode pri kolobežke, alebo si môžeš pozrieť jedno z mojich starších videí s Engvatom. Nastavenia sú rovnaké. Toto inak je najsilnejší Číňan, ktorého som doteraz testoval. Bez pochyby 72V systém, obrovský ovládač. Čo ale je vo vnútri? 28,6 A batéria. Mohla byť aj väčšia, ale tu už toho miesta nie je, mohlo to byť trošičku širšie. No a toto sú obrovské sinusové ovládače, minimálne 15, 16, 17 cm majú. Výkon je tam 2x45-46 A, čiže dokopy je to 92 A pri 70V systéme. No, nie som si istý, či tam bude výkon 8000 W. Tuto je menič napätia na 12V, XT90 konektory, ktoré idú od baterky k ovládaču, Hall senzory, spleť káblov k svetlám, rôznym svetlám a tak ďalej. No a toto tu sú fázové káble, povedal by som, že sú asi rovnaká hrúbka, ako majú 60V systémy, ale takto zabožírkované fázy som ešte asi nevidel. Ty kokos, akože je tam kvalitne hrubá bužírka v tom, hádam to aj vydrží väčšie napätie, tak by to asi malo byť stávané, ale pozrite sa na tieto okraje, to je čistá fantázia s prepáčením. Takto to Engvat robí pri tých veľkých svojich kolobežkách, že nedajú tam diery na to, aby ste sa ľahšie dostali do nášľapu. Navyše teraz je to ešte podlepené aj tie boky, čiže to, keď budem dávať naspäť, no tak to bude dobrá katastrofa. Ja nechápem, prečo to takto musia robiť. Čo si o tom myslíte vy? Napíšte mi do komentára. Neviem ako vás, ale mňa by určite zaujímala maximálna rýchlosť tejto kolobežky. Som celkom dobre vyzbrojený na to a poďme to teda skúsiť, či tá rýchlosť bude naozaj tých 90 až 105 km/h, pretože na prázdno mi tá kolobežka išla 120 km/h a triasol sa celý byt. Najsilnejší Číňan, akého som kedy testoval, tak som zvedavý, aká bude rýchlosť. Tak toto je... Toto ma zaskočilo. Wow. ...65... ...70... ...plávem... No dobre, čakal som trošku viac. Som na 5-ke? Som. Tak poďme na to. Na prázdno to ukazovalo až 120 a triasol sa celý byt. Ale ja zrýchľujem. 70 displejových, 70. Možno, že idem aj rýchlejšie, ťažko povedať. No ale viac mi to už neukazuje. Športový režim, plná baterka. To je zaujímavé. Ale ten rozjazd je extrémny. Nemôžem povedať, že tu mám nejaký veľký protivietor alebo niečo. No jednoducho som čakal toho trochu viac. Všetko mám pustené na maximum. E-brake funguje, ale na tej 5-ke to je neskutočný. Ten rozjazd to má po prdeli. To je robené na akceleráciu, nie na maximálnu rýchlosť. Aj keď výrobca uvádza 105 km/h maximálne. No to by ma zaujímalo, za aký ťažký jazd som. Už viacej to nezrýchľuje, mám to na maximum. Ukazuje mi to nejakých 70, 73. Kolobežka vďaka domiču riadenia má dobrú stabilitu. Úplne super, takže akurát mi tu proste vadia na takéto rýchlostné veci. To, že tu mám iba offroadové pneumatiky. Ten počiatočný tork je obrovský. Takže
Fakt si na to musím dávať pozor na tepočke. Wow. Moja zatiaľ 115 kg plus kolobežka ďalších 52 a ja hrábem ako blázon. Akože vie to byť brutálne rýchlo. Brutálne. Ale teraz by som čakal, že to bude ešte zrýchľovať a už to nezrýchľuje viac. Masaker. Ale na tú akceleráciu je to super. Brzdím! Pekne si dávkujem, čo potrebujem a pribrzdím si, kedy potrebujem. Môže byť. Aj vy ste čakali tú maximálnu rýchlosť vyššiu? Lebo ja určite áno. Do tých 50 km za hodinu sa to rozbilo nesmierne rýchlo. V podstate za 4,5 sekundy, čo bol rýchlejší čas, ako som mal zo Segway G3 Pro. A to som mal zhruba rovnakú nálož a rovnakú váhu. Ja nechápem, ako iní youtuberi, pravdepodobne boli nižší, menší, ľahší, mali tam 85 až 95 km za hodinu rýchlosť. V tomto som trošku ja osobne sklamaný. Snažil som sa test opakovať. Lebo som mal jemne podfúknuté gumy. Namiesto 50 PSI som tam mal 43 PSI. Ale výsledok bol de facto rovnaký. Extrémny výkon a akcelerácia od 0 po 60 km za hodinu. Od 60 do 70 km za hodinu to už išlo pomalšie. Asi budem musieť na budúce schudnúť, že? Čiže ak hľadáte kolobežku, ktorá bude brutálna na rozjazd a tá maximálna rýchlosť vám nebude vadiť, že bude nižšia, asi to bude dobre, ale potrebujem sa na tom ešte poriadne poprevážať a hlavne zistiť, aký je tá maximálny dojazd, pretože máme tu relatívne malú 28,6 Ah batériu. To telo je trošku užšie napríklad ako má Engvad T1, ak sa nemýlim. Celé je to užšie, ale tá kolobežka je napriek tomu strašne masívna. Čiže v druhom videu si už pozriete celú moju recenziu vrátane testu dojazdu a celkovo mojich názorov na túto kolobežku aj s tým, aké sú tam pozitíva, negatíva a vlastne pre koho je táto kolobežka určená. Ale tým, že je obúta na offroadových pneumatikách, asi sa s ňou pôjdem prevetrať trošku viac aj do offroadu. Tak som sám na to zvedavý, mám tu tlmič riadenia, veľké pneumatiky, veľká, ťažká kolobežka, relatívne si viem vďaka sinusovým ovládačom aj dobre regulovať rozjazd, rýchlosť a tak ďalej. Takže sa máte podľa mňa na čo tešiť. No a to bolo všetko, čo som chcel povedať k tomuto úvodnému videu z Engvad X1 Max. Dajte mi prosím vedieť, čo si myslíte o tejto kolobežke a určite nezabudnite dať tomuto videu like a moju tvorbu podporíte odberom tohto môjho YouTube kanála, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Majte sa krásne, čaute.